Poďte, jak zle sú. Počkaj, dáme nejaký krok. Záchod s nami. Poďte, Adam, si. Natáčam ťa. Netoč ma. Dobre, pozri sa. To je zakázané. My máme skrytú identitu. Áno. Ne, takže na konci máme ešte... Máme ešte to... Netoč ma, proč ma točí stále? Na okuliare ma nebolo vidno. Sa Hanek ma točí. Kde je to? Prestaň. Ale sekne nám to, povedz. Uznaj. Však a ne? Uznaj. Určite je to... Čo s tým? My nie sme... A fakt, nebezpeční. nebude utekať? My sme takí dobrí. Stoj! Nebezpečne je bez toho. Áno, my sme aj bez toho. Ne, my sme takí slušní sekuritáci, takí bez zbraní. A ty čo? Netoč nás. Ja budem to zavrieť matrikuláciu. Tu je. Eri, robíme potom na záver matrikuláciu? Čo? Robíme na záver matrikuláciu? Či robíme na záver tú matrikuláciu? Naozaj, na Neviem, záver. som si spýtal tam. Vôbec neviem ani, či to máme vôbec. Neviem. Niečo také, ako sa robili nám, že hlava do niečoho, to sa pridá. Tam budem pri tom stáť a budeme robiť veľmi zle. Ale jo, no tak. Hugo, máme ešte ďalší plán. Chod s tým, hoď to dole. Na konci, keď budú... Tak švíhaj. Pôjdeme sa ešte podívať. Aby sme boli taký fresh. High School Musical! Poďte na začiatok, všetci! Ešte strašne na to, čo si zavolajme si prvú cenu, potom prvné, potom tentu, kedy sa všetkých natrčí, strašne. Majo. Áno, kvôli tam pankám. Ďakujem. Koho? Tu? Koho? Čauko. Ja? Hej, chalani, čo budete robiť tú plachtu? Čo budete robiť tú plachtu? Na svete máme, ďakujeme. Všetko, Všetko, čo chcete, ešte rýchlo nožte. Dobre, poďme. Netoč ma, Bože, však si prípadám trápne. Však si pekná. Kde? Vidíš ma? Vidíš ma? Vidím. A ja, kde sú? Ja sú tu na... Ja sa bojčam. Kľudne.